Takže čaute ľudia, som Teodor a dneska tam netradičného videa, bo dneska som si tu kúpil tablet za 1 euro. Normálne rivy 1 euro, tu máte inzerát a fakt, takto mi to došlo. Takže neviem, čo mám toho očakávať a ideme na to. Tak poďme. Úplne mi nedošlo mi to iba takto. Nožnice. Veľmi ľahký spôsob, že vy to vlastne takto môžete rozstrihnúť. Bolo to veľmi ťažké, taký tablet nájsť. Tablet za 1 euro. Není moc vec, ktorá je vždy v obchode. A máme to tu. Pozrite, čo mi to došlo. Mám tu iba tablet. Mám tu iba tento. What? Pozrite sa, tu čo bolo. Začalo sa trochu prasknuté, to vidíte. Normálne, pozrite sa na to. Toto za nie funguje určite. What? Smrdí to. A mám tu nabíjačku, ktorej nedôverujem. Ja to tu odložím. Dám to nabiť a uvidíme sa, keď to už bude nabité. Takže čaute. 2000 years later. Dobre, už sa nám nabil, máme ho tu. Vidíte, je úplne zaujímavý. Tak a teraz zoberiem kameru a ideme na to. Tak, máme ho tu. Úplne všetko funguje. Čas je, zaostri sa. Prvá vec, čo na tomto tablete skúsime zapnúť, je Pocky. To je taká klasika. Takže ideme na Chrome. Som sa prihlásil na Wi-Fi, dáme Pocky. Ale hovorím, tá Wi-Fi je fakt pomalá. Dobre. To na Wi-Fi nie. Ako to tak pomalé? Potom, ak chcete crash test, tak mi to napíšte dole do komentárov. Ako nemôžem nejaký urobiť, alebo že ho budem používať buď 24 hodín, alebo že ho budem používať celý týždeň. Takže napíšte mi dole do komentárov. No pozrite, vidíte iba biele všetko. A brávajte, to je extrémne pomalé. No, čo robí ten crash test? To je zvuk. Ne, dáte zvuk. Skúsime ísť na Google normálny, teraz som na Chrome. No, toto bude. Jak bez pripojenia? Dobre, Pocky, poď. Yes, kámo, je to tu. Jak? Ne. Nám to píše, že táto, vy to nevidíte, a mi tu píše, táto stránka není k dispozícii. Jakže nie je k dispozícii? Kámo, skúsim to ešte spraviť, ale neviem, prečo to nejde. Skúsime kameru. To je úplný základ. Tak, musím vám... to je veľmi zlé. Musím vás tu odfotiť. To nebol môj dobrý zvuk. A vy toto máte, je to... Akože je to hrozne zlá kvalita. Veď napíšem do komentárov. Pozrite. No to je mobil. To je má dláne dlhšie. Neviem, kde mám mobil, ale kľudne normálne toto menšie. Som ešte obchod Pay, ktorý nejde. Pozrite, máte OG poznámky a ináč tá klávesnica vyzerá jak z Apple. To je úplne jak real zošit. Smutné, že sa mi tam potom nedá čo robiť, takže ak chcete ďalšie takéto video s tým, kde sa to pokúsim nainštalovať, tak dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Tak zatiaľ čaute.